akrobatické skupiny, kromě britských Red Arrows, kteří za námi přiletěli a naposledy tady byli před 13 roky v roce 2012, se představí taky chorvatská skupina Křídla bouře, i ta je zde už po několikáté a ještě se představí taky skupina Turkish Stars, která už rovněž na naší akci vystupovala. Rovněž po 13 letech se letos můžeme těšit na dynamickou ukázku bombardéru B-52 Stratofortress, který ale přiletí pouze dnes, protože zítra už musí být na vojenském cvičení, odletí tedy do Velké Británie. A já mám velkou radost, že na obloze už v tuto chvíli můžeme vidět první dnešní ukázku. Představí se slovenské vzdušné síly, uvidíme stroj Black Hawk a o komentář právě teď poprosím majora Františka Novotného z 51. křídla Prešov. Takže, pane majore, máte slovo. Ďakujem za slovo. Na toho už môžeme vidieť vrtuľník UA-60, pilot práve ukončil bočný posun doprava s následným otočením o 360 stupňov a neskôr pokračuje bočným posunom doľava a zároveň sa otáča okolo vertikálnej osy. Pilot počas tohto manévru, ako je cyklické riadenie, kolektívne riadenie a zároveň aj nožné riadenie. Vrtuľník Black Hawk vám predstavuje displej pilot veliteľ 51. krídla v Prešove, plukovník major Martin Herich s náletom cez 1000 hodňových hodín a palubný technik rotný Pavel Hanko s náletom takmer 2000 letových hodín. Pilot naberá rýchlosť a prevádza vrtuľník do strmého stúpania pod uhlom 30 stupňov, kde vytráca rýchlosť na približne 60 knotov, kedy vyšľapne pedál ložného riadenia do strany požadovaného obratu, v našom prípade doľava, tzv. Súvratová zatáčka. Následne vrtuľník bude rozbiehať na rýchlosť 100 knotov v smere dráhy, kde bude nasledovať ďalší prvok, tzv. quick stop, pri tomto manévri pilot zbrzduje vrtuľník z rýchleho dopredného letu až do nulovej rýchlosti, kedy zastaví, zavisí na terénovanej výške a prechádza do cúvania. Prechádza do cúvania po chvoste a otáča vrtuľník o 90 stupňov od dráhy a začína stúpať do rýchlosti a náklonom do 60 stupňov. A teraz upiem vašu pozornosť na nasledujúci prvok, je to jeden z mojich obľúbených, tzv. Osmička. A jedna z najúžasnejších častí tohto prvku je, keď pilot prevádza vrtuľník z ľavého náklonu do pravého alebo opačne. A je taký charakteristický zvuk trepotu listu nosného rotora. V tejto chvíli si, milí diváci, môžete vychutnať priamo prenosu nielen pohľad na ládne krivky, ale zároveň vychutnať tento zvuk trepotu. Pri tomto manévru dochádza k pritaženiu pri náklone 60 stupňov až 2G. Cestovná rýchlosť tohto vrtuľníka je 280 km za hodinu s doletom až 590 km. Dostup vrtuľníka je maximálne 5790 metrov. V takéto výške už ale piloti musia používať kyslíkové masky na pridávne dýchanie. V tejto chvíli už pilot ukončuje osmičku do stúpaním pred stredom dráhy, otáča vrtuľník doľava s následným postupným sklesaním o 360 stupňov pred stred dráhy. A môžete vidieť prvú otočku, bude pokračovať druhou otočkou. Následovať bude otočenie o 90 stupňov doprava a začne cúvať na koniec dráhy a otáčať sa po chvoste. Niečo trošku z histórie. Vývin černého jastraba sa začal už koncom 60. rokov. Dôraz sa kladol na vysoký výkon aj v teple, vo veľkej nadmorskej výške, schopnosť prežiť do rôznych iných krajín. Jednou z nich je aj ozbrojené sily Slovenskej republiky, ktoré ich uvítali v roku 2017. Budete môcť vidieť, ako pilot zastaví cúvanie, pretlačí od vrtuľníka do prevodu a rozbehne vrtuľník na potrebnú rýchlosť, aby mohol znova strmo stúpať na potrebnú rýchlosť, aby mohol pilot vykonať ďalší
ďalší súvrat, tentokrát to bude súvrat doprava. Pilot počas všetkých týchto manévrov, vždy je to tak, my to voláme iba tzv. Výmena. Vždy je to výška za rýchlosť, rýchlosť za výšku. A vidíte, ako pilot otočil vrtuľník o 180 stupňov rozbieha, vrtuľník naberá rýchlosť dopredu letom stredu dráhy, kde prudkou zatáčkou s náklonom až 60 stupňov vykoná ešte jeden obrat do 360 stupňov. Následne bude pilot letieť doľava od dráhy nízko nad terénom a v tejto fáze letu sa piloti budú pripravovať konfiguráciu vrtuľníka na tzv. Letné pristátie s dojazdom. Inými slovami, pristátie lietadlovým spôsobom. Tento manéver sa využíva častokrát, keď potrebuje pilot pristáť vo vysokých nadmorských výškach, keď výkon vrtuľníka nedovoľuje vykonávať tzv. Vertikálny vzlet alebo pristátie. Vrtuľník dokáže pristáť rovnako ako lietadlo a je to menej náročné na výkon vrtuľníka. A pilot bude pokračovať ďalej a vykonanie tzv. Bojovej zatáčky, ktorý manéver sa využíva na otočenie letu vrtuľníka o 180 stupňov pri relatívne malej strate rýchlosť autorotácie otáčky nosného rotora. Môžete vidieť, že pilot dokáže manévrovať aj v priebehu autorotácie, keď dokáže skrátiť tú letovú dráhu, aby prišiel k tej správnej vhodnej pristávacej ploche. Rýchle reakcie a správne ovládanie sú kľúčové pre úspešné pristátie v autorotácii. Pilot zastavuje dopredu pohyb vrtuľníka tesne nad terénom flérov a vytráca výšku, rýchlosť a bezpečne dosadne. A to bude z našej letovej ukázky pomaly všetko. Ďakujem vám za vašu účasť, za pozornosť a určite bude ešte nasledovať Pištová obľúbená časť, tzv. Kláňačka. Černý střáb Black Hawk slovenských vzdušných styl stále ve vzduchu. Za komentář děkujeme majoru Františku Novotrému z 51. křídla Prešov. Stále se ještě můžeme vychodrávat zvuk tohoto úžasného stroje. No a za pár okamžiků už začne další dynamická ukázka, první pozemní, a v rámci ní se nám představí Tatra Defense. Uvidíme na slovenský údorník, dále to bude další pozemní ukázka Leopardu a pak se představí německé vzdušné síly. Uvidíme